Jedné podviatie part 2. Vážení priatelia, vítajte na ďalšom zo série podviatí Spolku slovenských spisovateľov a Matice slovenskej, ktoré bude tematické venované ženským autorkám, pani inžinierke Margitke Ivaničkovej a pani doktorke Tatiane Jaglovej. Ja by som špeciálne začal jedným citátom od Hany Gregorovej, ktorá bola taká veľmi talentovaná žena, a ktorá istým spôsobom sa zapísala do dejín ako práve jedna z tých priekopníčok podpory tej ženskej tvorby a ich ženského takého kultúrneho sa realizovania. Takže veľmi vzácny citát. Ja som ho našiel nedávno, keď som vlastne sa o tejto pani čítal. Vzdelaná žena je povinná pracovať kultúrne, v záujme druhých, má pracovať na novej epoche ľudstva, ktorej nebude biedy, má bojovať o lepšie sociálne pomery, má kultúrou, sociálnou činnosťou a umením naplňať formu života. Tak toto povedala pani Gregorová, je to veľmi zaujímavý citát. No a myslím, že dnešné hostky toto posolstvo už na tým, že vlastne pôsobia v Spolku slovenských spisovateľov, tým netvoria a istým spôsobom sa zapájajú do tej slovenskej kultúrnej stavby, tým spôsobom to teda naplňate, takže možno aj preto som to práve vybral. Tak aby som na nič nezabudol, ja som si spísal všetky vaše funkcie a činnosti. Takže najskôr vám teda, dámy a páni, predstavujem poetku, spisovateľku literatúry pre deti a mládež, redaktorku, prekladateľku, organizátorku kultúrnych podujatí a súťaží Margitku Ivaničkovú, inžinierku a prozaičku, scenáristku, autorku poviedok Tatianu Jaglovú. Takže vítajte medzi nami. Takže dámy, prvá otázka. Kedy ste začali písať, čo vás k tomu inšpirovalo a či si teda pamätáte svoju úplne prvú tvorbu, prvý článok, prvú poviedku, nejakú reportáž, čokoľvek? Ja som začala, keď som sa naučila písať, sedela som za takým veľkým starožitným stolom a tam som si písala, všetko sa to pretlačalo na tú politúru toho stola. A raz sa mu otec pýtal, že čo chceš byť? A ja som tak sebavedome odpovedala spisovateľka. A môj otec pokrútil hlavou a povedal, to je veľmi ťažká profesia, veľmi ťažký údel. To som si zapamätala a tak to bolo pre mňa naozaj niečo také stop. A preto som tú svoju prvú básničku som napísala za tým stolom a potom som dohodla, nič nepísala, až napokon poviedky. A potom došlo až k románu. No a ako prebiehala tvorba toho prvého románu? Toto ma ešte zaujíma, tej otázky, taká doplňujúca. Tak skôr by som začala tými poviedkami, že tie poviedky boli také niečo, že s písaním je to tak, že človek písať musí. Nie, že chce, alebo môže. Jednoducho musí. Niečo ho núti, aby si sa roh buď za ten písací stroj ešte kedysi, alebo za ten počítač a písal. A to tak som začala teda tými poviedkami a keď mi vyšla kniha poviedok, tak potom som si povedala, že vždy som chcela napísať román. Raz sa ma moja dcera opýtala, že mama, a ty niekomu niečo závidíš? Ja som povedala, že závidím len jedno, keď niekomu vyjde kniha. A takže napísať knihu, to bolo pre mňa niečo úžasné. Skutočne viac než doktorát. Geofyziky sa ešte dostane. Takže tak som sa dostala potom k tým románom a s nimi teda pokračujem. Pani Margitka? Keďže pochádzam z intelektuálne veľmi jemnej, krásnej rodiny, rodičia ma veľmi spontánne viedli láske k veršu, ku knižkám, keďže už mám dosť rokov, takže tie knižky som vnímala v čase, keď ešte neexistovala televízia, internet, mobil, počítače, nič také neboli. Bola iba dedinská knižnica a zvlášť môj mimoriadne talentovaný otec, slovenčinár, amatérsky divadelník, ten ma stával na pódia, ešte nechodila ani do školy. Postupne pomaličky budili vo mne ten záujem o krásne, nielen slovo,
ale o skrášľovanie sveta. Ja som sa ako dieťa nepýtala, prečo to robia. Bolo to pekné, ľudí to zaujímalo a to spoločenstvo ľudí, ktoré sa stretávalo na takýchto podujatiach, bolo veľmi príjemné, tým ľuďom bolo spolu dobre a vnímali, že tvoria niečo krásne. Takže toto vo mne rástlo a potom sa stalo, že mojim profesorom slovenského jazyka a literatúry bol Jozef Pavlovič. Takže my sme ani nemali klasické hodiny literatúry, my sme mali takéto literárne semináre, kde nás podnecoval, aby sme tvorili. A tak nejako spontánne sme tvorili a tam sú vlastne moje literárne začiatky, takže sme boli aj kvalitného literárneho kritika. Aj samotná komunita v triede bola veľmi tvorivá. A prvá knižka, tak na to som si musela počkať aj preto, pretože fenomén knihy a majestát slova bolo pre mňa a je niečo posvetné, čo nechápem v podstate v tejto zvočilej dobe a neúcta k hodnote, neúcta k slovu. Ja som dlho zvažovala s vydaním prvej básnickej zbierky, ktorá prešla samozrejme najskôr cez literárne súťaže v časopisy, pretože to vnímam ako obrovskú zodpovednosť osloviť iných ľudí. A vnímam tú obrovskú zodpovednosť, že keď oslovujem iných ľudí, nesmiem ich osloviť spôsobom, ktorý by im ubližoval. Ja ešte pri vás teda zostanem a mám ešte ďalšiu otázku. Vyštudoval ste vysokú školu ekonomickú a pôsobili ste teda v Slovenskom hydrometeorologickom ústave, potom ste pôsobili v školstve a napokon ste robili v kancelárii prezidenta. Ako vás ovplyvnili tieto rôzne zmeny povolaní alebo všeobecne taká rozmanitá činnosť? A ako ste sa dostali vôbec ekonómie k písaniu a tvorbe? Veľmi široká, dosť ťažká otázka, aby som nezaberala čas mojej tvorivej kolegyni. Poprvé, jedna moja učiteľka ešte na základnej škole vycítila, že mám aj talent, aj ašpirácie iné, než cestami, na ktoré som sa profesionálne vydala. Chcela som študovať žurnalistiku. Lenže bolo to v období veľmi tvrdej totality. A bolo mi jasné, že keby som študovala žurnalistiku, tak budem musieť žurnalisticky slúžiť režimu, ktorým som opovrhovala a ktorému som nechcela slúžiť. Takže žurnalistika nie. Ja to vidím dneska podobne s tou žurnalistikou. Nie. Takže to ešte málo kto si pamätá z tých čias, že po maturite my sme mali možnosť sa prihlásiť iba na jednu jedinú vysokú školu. Nie je teda, že si môže dať študent prihlášok, koľko len chce, koľko si môže zaplatiť poplatkov pri prihlásovaní na vysokú školu. Takže aj zo sociálnych dôvodov ja som sa prihlásila na takú školu, o ktorej som vedela, že mám šancu sa na ňu dostať. A po druhé, to sú tie sociálne dôvody, keďže sme veľká rodina, veľa súrodencov, otca som stratila ešte ako dieťa, matka bola ťažko zdravotne postihnutá, invalidná dôchodkyňa, chcem tým povedať, že som nemala nejaké vplyvné kontakty. Z toho vyplývalo, ak nechcem byť rodine na obtiaž, musím sa o seba postarať, čiže musím vyštudovať niečo, s čím sa dokážem uživiť. Ale samozrejme, v tej literatúre, v tej tvorbe ma to ťahalo. Potom prišla rodina, deti tiež, som sa musela niekde zamestnať, čím by sme uživili tú rodinu, takže som dlhé roky pôsobila v školstve, ale pri prvej príležitosti, ktorá sa naskytla, tak tú príležitosť som využila ponuku na aj nášho spisovateľského kolegu a stala som sa členkou redakčného týmu. Potom to išlo. Potom som celý zvyšok aktívneho profesionálneho života strávila ako redaktorka a autorka. Ešte tá kancelária prezidenta, ešte to, keby ste to povedala, ako sa k tomu dostala? Zaujímavým spôsobom k tomu prispel aj spolok slovenských spisovateľov, pretože keď sa ten za mňa zaručil u nášho člena, vtedajšieho prezidenta pána Rudolfa Šustera, tak som dostala na starosti viesť webovú stránku kancelárie prezidenta Slovenskej republiky.
to hovorí o kvalite značky Spolku slovenských spisovateľov, bolo odporúčanie a spolok odporúči tento autor, nemá o čom diskutovať, tlačové oddelenie a strávila som tam 13 rokov. Pekne. To máme radosť, že máme tak významnú členku a členku predstavenstva. A teraz prejdem vám, pani kolegynka, vy ste študovali zase geofyziku, takže opätovne iná sféra. A v tomto kontexte som sa chcel pýtať, že vy ste vlastne po vyštudovaní tejto geofyziky, podobne ako kolegynka, prešla tiež žurnalistiku. Ale čítal som teda, že ste boli dlho aktívna novinárka, čo je teda dosť aj psychicky náročná činnosť. Najmä v denníku, kde som bola. A ako ste sa vy vlastne dostali do tej geofyziky? A prečo práve geofyzika? A potom žurnalistika? Vlastne, ako by to pani Ivaničková povedala za mňa, ja som presne vedela, že ani na žurnalistiku, ani na dejiny umenia, čo som veľmi chcela študovať, sa nedostanem. Aj kvôli tomu, že nejaké kontakty, aj kvôli iným veciam. No a keďže mi v škole povedali na gymnáziu, že mám talent na matematiku, tak som išla študovať matematiku, fyziku a vzala som si špecializáciu biofyzika, pretože tam sú aj kamene a kamene ma vždy veľmi bavili. No a potom po skončení školy som rok robila v ústave užitkovej biofyziky a raz ma stretol najprv jeden kolega novinár a povedal mi, že takíto novinári s týmto vzdelaním a schopnosťou niečo napísať sú žiadaní. Potom ma stretla pani Hološková zo Smeny a už to bolo. A už som bola odrazu v Smene a už som bola odrazu novinárka a ani neviem, ako dostala som sa k tomuto krásnemu povolaniu, ktoré je krásne a najmä bolo krásne v časoch, tak v časoch socializmu sme museli tiež niečo, ale istým spôsobom sa dalo do tých vied zakomponovať, ako sa hovorí medzi riadkami aj náš názor. Ja by som povedala, dovolím si to tak až odvážne povedať, že možno tá cenzúra bola menšia ako dnes. Mám jednu otázku, ktorá nebola pôvodne v mojom pripravenom scenáre, a to som vás opýtam obidve. Ako vôbec vnímate dnešnú dobu aj vlastne tieto cenzorské praktiky, ktoré sa aktuálne aj v mediálnej sfére, ale aj vo sfére umenia, aj v ďalších iných sférach vlastne praktizujú? Ako to vnímate vy, ktoré ste zažili proste dobu, kde sa taktiež cenzuroval? No a ako to vnímate teraz? Ak môžem priamo na rovinu a bez pozlátok povedať, som zhnusená, som zvesená. Pretože ten atak na elementárne ľudské hodnoty je taký silný, že netrúfam si povedať, koľko toho táto naša spoločnosť ešte dokáže uniesť. Som presvedčená, že aj toho strašného zla, toho diabolstva a na rovinu poviem fašizmu, politického, mediálneho, ekonomického, je toľko, že kolegyňa, ktorá má matematické vzdelanie, vie, že z hľadiska teórie systémov toto nemôže trvať väčšie. Je to otázka času, ale je to neskutočné triedenie duchov. A čo proti tomu robiť? Prečo proti? Za. Pretože ľudia, ktorí sa venujú tvorbe, majú jedinú možnosť tieto strašné tsunami zla, tohoto priam intelektuálneho satanizmu, premáhať jedine tvorbou, filozofiou a aktívnym, nespochybniteľným obhajovaním hodnot, ktoré sú nespochybniteľné. Aktívne ducha. No, ja som z tejto situácie dnes veľmi nešťastná, pretože ja som, teda prežila som novináčinu za toho socializmu a v tom 89. sme si mysleli, že príde tá sloboda, že odrazu bude všetko celkom iné a my sme vlastne nevedeli, čo je sloboda. Nevedeli sme, čo je to ten pocit, že by sa všetko mohlo a bohužiaľ teraz sa všetko môže, lenže nie len dobré, ale aj zlé. Úplne sme zabudli na odkaz 89. roku. A ja si tak kacersky myslím, že tí ľudia vlastne v podstate
nám vládnu vo všetkých kategóriách, vo všetkých inštitúciách také 50-tníci. Oni nemajú to, čo sme mali my, že sme mali takú tú autocenzúru, že keď sa niečo napísalo, tak prišlo z UVKSS pohrozenie no, ale väčšinou prišlo také, že no, iba. A oni vlastne nevedia, že čo majú. A odrazu ja sa čudujem, že títo ľudia, ktorí majú byť slobodní, ktorí majú vyznávať demokraciu, ktorí sa k nej majú priam modliť, odrazu oni začínajú byť cenzori. Každý názor, ktorý je inakší, tak je fašistický, vedia oni vôbec. Čo je to? Fašizmus. Všetci sme konšpirátori, keď máme iný názor. Ja sa čudujem, že oni možno, že preto, že to nezažili a nevedia, čo sme zažili my a ako sme si idealizovali slobodu a demokraciu, ako sme dúfali, čo sa všetko bude dať, tak oni sa možno dopúšťajú tých chyb práve preto. Alebo viem, či pán Dostojevského. Tak Dostojevský o tom písal. Ja ako básnik nemám dar obšírneho vyjadrovania, rada sa vyjadrujem v subtilných veršoch, ale Dostojevský to povedal jednou vetou. Bez Boha je všetko dovolené. V tomto ja vidím príčinu tohto hlbokého marazmu nie len v slovenskej spoločnosti, ale ľudstva. Prejdeme k vašej tvorbe. Spoločenské témy sme už teda prebrali. Vy ste napísala debut lirický Všetkým dňom stvorenia. Čím je táto kniha, máme tu myslí, čím je táto kniha špecifická? No a napokon druhá taká podotázka, venujete sa tiež literatúre pre deti a mládež. Prečo práve tento smer? Čo vás tomu viedlo a akým spôsobom sa takáto tvorba robí? Lebo ja napríklad sa už budete nepísať nič pre deti, takže ma to celkom zaujíma. Takže z odpovedou začne od konca. Začnete písať pre deti, keď ich budete mať. To je veľmi, veľmi silná inšpirácia, aj motivácia a pre mňa ďalší fenomén, pretože detský svet vnímam ako niečo také unikátne, zázračné, nedocenené, ktoré sa oplatí opatrovať a hladiť a pestovať ako tú najvzácnejšiu bylinu, životnú bylinu, životadarnú vodu, pretože deti vnímam v podstate ako rezervoár našej budúcnosti, nie v nejakom exaltovanom zmysle slova, ale v tej najpodstatnejšej podstate prirodzenosti, pretože iba pred krížom a pred dieťaťom som ochotná poklatiť. Nie v tej zvlčilej amorálnosti, keď sa poplatnutie dnes tak sprofanovalo na rozličných nechutných fórach, pretože dieťa je niečo, čo dáva šancu v podstate tejto zeme, kvôli sa ešte krúti. Takže preto tvoriť pre deti, zasa je to obrovská zodpovednosť, zodpovednosť pred čím predstúpim pred deti. A čo sa týka toho vášho debutu a poézy? Literárna súťaž. Samozrejme, je to už klišé, že si každá autorka povie, že si dlho písala len tak pre seba a do šuplíka. No ale potom už, keď ten šuplík bol preplnený, tak som spísala tieto svoje básne, poslala som do súťaže. Uspeli, tak som sa potom vybranila v knižke, ale ešte veľmi, veľmi dlho so mnou loncoval ten pocit. Napísala som to tak, aby som tento svet trošku citovo učlovečila, alebo nie. Pred básňou mám obrovskú zodpovednosť a rešpekt, pretože Elia Canetti to napísal, že poézia sú nerealizované dobrodružstva Boha. Veľmi si ctím, keď je to nerealizované dobrodružstvo Boha. Nech má pani Tatianka, s mimoriadne úspešnou autorkou románov pre ženy, poviedok, ktoré majú silný psychologický rámec. Ja len prečítam niektoré názvy, Deň motýla, Znamenie ohňa, alebo teraz najnovší Čatová svadba, myslím.
to veľmi pekne písané, ja som si to nedávno čítal. No, prečo práve takáto tvorba, tvorby pre ženy vlastne, tvorba pre ženy, prečo tá psychologizácia postavila taká dominujúca? A ako by ste opísala tie vaše postavy, vaše knihy? Čo vás kým inšpiruje? Je to reálny život alebo fikcia? V podstate, ako aj napísal môj vydavateľ, pán Arenčín, k jednej z mojich kníh, že vlastne to nie je celkom ženská tvorba, že tie knihy sú filozofujúco mystické. No, a ja sa do nich snažím tak dostať trochu tej mystiky, lebo človek sa aj rád dotýka, rád sa k nej približuje. To je to niečo, po čom kružíme, čo nevieme vysvetliť. Ale mne ide o pocity človeka, o to strašné osamotenie v súčasnej dobe, o to odsudzenie v prírode, akási disharmonia, ktorá je v nás, ktorá je v každom človeku, ale býva potlačovaná, ak má dobrú rodinu, ak má dobrú prácu, ak žije správnym životným štýlom, ak sa stýka s prírodou veľmi intimne, ale tá harmonia sa nám stráca. A práve včera som napríklad počúvala v televízii, že koľko mladých ľudí sa pokúsilo už o samovraždu a majú tie pocity z veľmi silnej depresie. Ja sa snažím pochopiť toho dnešného človeka, ukázať ho všetkým svojim čitateľom, teda aj ženy, ale aj isté, že ako žena viacej rozumiem duše ženy alebo mladým dievčatám, ale si vôbec si myslím, že človek sa dostal niekam na ceste. Úplne sa odklonil od toho, čo potrebuje, od tej prírody, od tej súdržnosti, od tej harmonie, od dobra. Od dobra jedného človeka k druhému človeku. Vlastne súvisí aj ďalšia otázka. V čom sa odlišuje v podstate vnímanie literatúry ženského písania a mužského písania? Ja som zo pár kníh od ženských autoriek teda prečítal a ja tam vidím obrovské rozdiely vo vnímaní sveta. Jak to vnímate vy tento moment? Áno, tak určite, no, mužská duša sa ináč reflektuje. Muži, hovorí sa, že muži sú z Marsu a ženy z Venuše. Tak to je jednak tie pocity sa ináč vyjadrujú. A jednak ten možno aj štýl, myslenie a ženy sú možno viac citovejšie, možno viac sa snažia útočiť na city čitateľa. Tak, ale zase na druhej strane tí veľkí spisovatelia, napríklad teda pre mňa William Saroya, ale tak dajme tomu, keď ideme do románovej formy a Hemingway, tak oni sa vedeli tak približiť aj k tým ženám, že ja tam ani od veľkých spisovateľiek k veľkým spisovateľom ani nevidím nejaký rozdiel v tej tvorbe. Možno, že v nejakom myšlienkovom pochode, ale tak nejak, ja si myslím, že sme ľudia a to, že niekto je muž a niekto je žena, je len možno v intenzite pocitov, aj v intenzite, ako je teraz také moderné slovo, že citlivého vnímania. Som bola aj trošku humoru, aby som do toho dala. Ja tam napríklad cítim odlišnú zameranosť na, vy sa zameriavate na iné detaily, podľa mňa. Som čítal teda napríklad Petru Farkašovu, aj v živote ma nenapadlo písať niektorých takých aspektov života, o ktorých podľa mňa nikdy písať nebude. To je svojho hľadiska, ale samozrejme máte pravdu, že tá univerzálnosť... Možno, že niektorí áno. Možno, že nie. Možno, že vy máte inú polohu takú umeleckú a že niektorí napríklad básnici podľa mňa, tak tí sa pocitovo ani veľmi neodlišujú od žien. To možno si nedovolia, akože pretože ja som chlap, tak použiť také určite veľmi nežné slova, ktoré by použila žena. A jak to vnímate vy, pani Margitka? No, súhlasne, pretože takisto nechápem toto rozdeľovanie literatúry na
mužskú literatúru, ženskú literatúru, trošku na to popudzuje, pretože literatúra buď je dobrá, alebo nie je dobrá. A keď je autor kvalitný a sebavedomý, v najlepšom zmysle slova, tak sa nepotrebuje vyčleňovať v nejakých ženských literárnych spolkoch alebo v nejakých klubových pánskych záležitostiach, čo skôr vnímam ako problém, spoločenský problém, celospoločenský globálny problém, to je potláčanie roli, vyvracanie roli muža, vyvracanie roli ženy ako rukavičky. Jednoducho, tá mužnosť, tá intelektuálna maskulinita je vytláčaná a nasiluje, posúvaná nebezpečným feminizmom, čiže dochádza tu na takému hodnotovému chaosu, z ktorého nemôže vzniknúť dobrá literatúra. No a tých zopár jedincov, ktorí sa o to pokúsia, tak tí nerozlišujú, že ženské alebo mužské vnímanie sveta. Tí autori vnímajú problémy ako také. Tak to píšu. Ja to vnímam teda, keď sa k tomu môže vyjadriť, to je, že naozaj ja, ten liberálny feminizmus od toho pôvodného, od tých pôvodných ženských hnutí, ktoré usilovali o to, aby sa žena emancipovala, zmysle, že mohla tvoriť, a lebo viete, ak to bolo 19. storočí, tak to bolo niečo pokrokové v tom čase, ale keď to porovnávame s tým násilným, neoliberálnym chápaním, hej, nenávisti voči mužom a podobných záležitostí, ktoré podľa mňa začala Sartrová žena, ale to by bolo na dlhú debatu, tak áno, súhlasím s vami, že je to v podstate také dosť pasívne, je to povedať so prehrotené. Ja by som mal ďalšiu otázku. Vy ste extrémne vzdelané ženy. Ja si myslím, veľmi inteligentné, intelektuálne a preto ma zaujíma, čo vás najviac inšpiruje v rámci literatúry, filozofie. Cítim to aj silný vplyv existencializmu, materializmu, som tam tak naznačený cítil. Poézii napríklad tiež, ktorí básnici nás inšpirujú. Tak toto ma veľmi zaujíma, že kde hľadáte inšpirácie v rámci tvorby. Kvalitný filozofický diel nie veľmi známych autorov, ktorých nachádzam také silné, tvorivé momenty, až mi je ľúto, že jednoducho títo ľudia prešli svojimi tragickými osudmi, a to je napríklad Polanský. To nazývam ruským Michelangelom. A pritom skončil v Gulagu veľmi tragickou smrťou, ale jeho dielo je epochálne, ale to sa nedá čítať v podstate ako rodokazný dielo. To je obrovské penzum náročných, kvalitných myšlienok, ktoré čítam nie preto, aby som získala inšpiráciu, ale aby som si uvedomila, že aké nádherné osobnosti tu nám máme, ktoré sa oplatí im venovať pozornosť a oplatí sa podľa nich prehodnocovať svoje životné postoje. To je taká moja motivácia. Naučiť sa od múdrejších, lepších, hĺbavejších filozofov, ktorí dovidia za rok, dovidia ďalej ako my a v rámci tých svojich tvorivých možností posunúť tú literárnu latku trošku ďalej. Áno, jeden autor, jedna kniha taká, že absolútne to, tak, ktorú by ste si vybrali. A Opustený ostrov napríklad. Saint-Exupéry, Citadel. Ďakujem, pani kolegynka. Ja sa najradšej rozprávam s ľuďmi. To je pre mňa asi zdroj inšpirácie. A potom veľmi rada čítam dokonca aj vedecké knihy a knihy o astronomii, o fyzike. A aj v tomto ja nachádzam inšpiráciu, pretože ja si myslím, že človek je takou jednotnou súčasťou vesmíru. Sice maličkou, presne tak ako atom, ale presne tak isto dôležitou pre vesmír ako neviem, nejaké Urán alebo Pluto alebo iné veľké planéty alebo Slnka, hviezdy. Pre mňa to je to všetko, to je proste komplet. Celý život sám je úžasná inšpirácia. A ešte dodám, keď si povedala vesmíru, geniálne zmontovala. Geniálne. To je niečo tak úžasné, že človek
A taká harmónia. Musí žasnúť v podstate nad tým, ako je to úžasne poskladané, aký obrovský dar sme dostali a neviem si ho vážiť. Vás sa tiež opýtam na toho jedného autora, na tú jednu knihu, ktorú by ste si zobrala na opustený ostrov. Ja si myslím, že ja by som si nezobrala žiadnu knihu, ja by som si tam zobrala psíka a pozorovala by som tú prírodu tam, pretože tých kníh, ktoré som prečítala, ktoré sa mi páčili, je tak veľa, že to by som ani neuniesla. Ani jednu nenájdem? A jedno. Ako čitateľský typ, nemusí to byť úplne absolútny strop, ale jedna z desiatich. Dobre, povedzme, že teraz to už nie je celkom, tak určite je to súčasťou stredoškolského čítania, je ten William Saroyan. Potom strašne veľmi ma oslovil Elia Kazan, Tichá dohoda, to ako román. A to možno ani mnoho ľudí nepozná, ale dala by som do pozornosti scenár Etely Farkašovej, ktorý by som si možno na ten ostrov zobrala a už po tretíkrát by som si ho prečítala. To je román scenár. Keby si niekto pomyslel, že je to scenár, ale je to román s názvom scenár. Bolo to niekoľkokrát ocenené do konca. Áno, ale je to skutočne mimoriadná kniha, mimoriadná. Margitka, vy ste vynikajúca organizátorka literárnych súťaží a propagujete aj mladých autorov. Je to veľmi záslužná činnosť. Keď sa vám podarili úspešne na tomto poli takého kultúrno-osvetového pracovníka v rámci vášho regiónu aj v rámci celoslovenských súťaží, myslím, že toto naozaj treba oceniť, lebo sledujem vašu činnosť, dokonca sa snažíte aj vydávať svojpomocne nejaké periodika v krajčine. Takže klobúk dole a boli také najväčšie úspechy v tomto smere. Objavili ste nejaký taký talent, ktorý dnes už vydáva knihy a je veľmi úspešný? Poetka Rozana Šipková zišla z celoslovenskej literárnej súťaže Jozefa Bradeckého studia sa tajne z Dažďa Zlovára, ktorá trvá kontinuálne už 30 rokov. 30 rokov a teda vďaka za to, že mohli byť pri tom, keď vznikla samostatná slovenská štátnosť, keď sa oživotvorila Matica Slovenska, kde som ja začínala pracovať, kde Matica podporila tieto projekty, týchto literárnych súťaží, pretože táto naša celoslovenská súťaž vznikla najskôr ako súťaž Matice Slovenskej, až potom, keď som ja zaangažovala do toho aj spolok slovenských spisovateľov, tak sme to rozšírili aj tematicky, aj žánrovo, aj vekové kategórie. No a úspech, ja to nemeriam úspechmi, pretože keď niekto 30 rokov, tak to úzato podporuje tvorivosť literárnu a akúkoľvek teda inú zmysluplnú tvorivosť, tak to nerobí pre nejaké ocenenie alebo úspechy. Najväčší úspech je to, keď máme každoročne stovky literárnych prístrojov. Vidím, že tých mladých ľudí to zaujíma, že ich to baví, že čítajú a hlavne, že vidia zmysluplnosť čítania. Keď sa to v rozhovoroch snažím nejakým spôsobom interpretovať, že na čo je to dobré, nie, to dneska už nikto nečíta, to povedala naša ministerka kultúry, to už dnes číta. Idú Vianoce. Ja si pamätám za svoj dlhý život, vždy sme na Vianoce posielali vianočné pozdravy. Krásne, čo dnes posielali ľudia? SMS. Ale čo je to SMS? To je niečo tak efemérne, ktorý jeden globálny hacker môže zrušiť na celom svete. A je vymazaná časť pamäti ľudstva. Jednoducho, písané slovo zostáva. A napísané slovo musí byť napísané s úctou, s rešpektom a so zodpovednosťou pre tú pamäť, pretože ono sa to niekde o 8000 rokov tieto naše literárne stopy nájdu. A my budeme niesť zodpovednosť za to, ako sme ovplyvnili, ale trúfam si povedať, že toto nie je môj výmysel, keďže samozrejme sa venujem aj prírodovedeckým zdrojom a literatúre, ktorá, ako povedala kolegyňa, je obrovským zdrojom ani nie že inšpirácie, ale rešpektu a obdivu, že kde to vlastne môžeme žiť a kde nám je to takýmto spôsobom umožnené, tak to bolo iba pre
niekoľkými mesiacmi publikované v českom vedeckom časopise, kde samotný autor uviedol, že keby to iba prednedávnom publikoval takéto závery erudovaný vedec, genetik, tak by ho považovali za blázna. Už je vedecky potvrdené na základe telemérov a kadejakých týchto genových jednotlivých charakteristík, že človek ovplyvňuje svoju DNA, aj DNA svojich budúcich generácií, každou myšlienkou. Takže nie len chémia a nie len taká tá pospola, že sme tým, čo jeme. To ma dosť uráža, v podstate takéto mantinely, kam sa nás snaží niekto vtesnať, ale jednoducho to, čo do seba pustíme, to, čo prežívame vo svojej mysli, to utvára našu podstatu a hlavne sa to prenáša aj do DNA budúcich generácií. A to je obrovská dôležitosť. A tu mne nadviažem na veľmi dôležitú otázku. Spomínala ste maticu, ktorá toho roku bývala sa rok odkazu Štúrovcov, čo boli v podstate intelektuálni dejatelia, ktorí naozaj zmenili tú budúcnosť. A keby ich nebolo, tak to možno ani ako politický národ neexistujeme, alebo by sme boli pohodení možno nejakými inými národmi, alebo by sme boli len nejaká menšina v rámci Uhorska. Čiže skúšenie Baxtera a Štúr a Hodža Urban naozaj tiež odoslali tú informáciu do budúcnosti a naozaj ovplyvnila ten vývoj. No a v tomto kontexte sa chcem spýtať, ako vy vnímate vlastne tých našich národných dejateľov, Štúrovcov, Bernolákovcov, ale napokon aj Davistov, Vlada Mináča, Romana Kaliského, ktorých sme si vlastne v tom roku mali významné výročia, nepripomenuli. Môj otec bol novinár a naša rodina vždy žila myšlienkami na spoločnosť a na spoločenské dianie. A pre mňa boli títo národní buditelia, národní dejatelia tie najväčšie postavy, o ktorých sa v našej rodine hovorilo. A pre mňa ostali vždy tým obrovským vzorom a niečím, čo si vždy budem vážiť. Každý národ si musí vážiť svojich veľkých ľudí, napríklad ako si spomínal Štúrovcov, Bernolákovcov, ale vlastne nebudem ich tu vymenovať, ty si ich tu vymenoval. A čo ma teraz nesmierne mrzí, že niektorí ľudia medzi mladými aj žurnalistami, aj významnými osobnostiami tak nejako potláčajú úlohu alebo aj tú úctu k našim národným dejateľom a k veľkým postavám národa, ktorí vlastne formovali ten národ, ktorí mu dodávajú určitý punc, sú reprezentáciou pre celý svet a toto by sme nikdy nemali. Tí, čo sú na piedestáli a zaslúžia si to, tak ich tam máme nechať a nehľadať na nich nejaké chybičky, aby sme potom naozaj boli národom, ktorý nemá veľkých ľudí. Ja si tiež myslím, že prebieha určitý proces v médiách a v ideologickej sfére dehonestovať tieto naše osobnosti a hľadať na nich len tú špinu a to, čo naozaj urobili dobre, zaznávať, to sa s vami zhodnem. A je to obrovský pretlak, hej, z tej strany, z tej ich strany a veľmi ťažko sa potom tie veci presadzujú, veď tam je taký krásny príklad, že akým spôsobom sú tie podujatele, ktoré storočnice, dvestoročnice, ignorované tými médiami, to je tak hlučné ticho, že to každý musí proste vidieť, že prečo sa to ignoruje proste v tom hlavnom prúde. No aj to vnímate vy, teda týchto našich Štúrovcov. Čím vás tak inšpirujú najviac? Húževnatosťou, uvzatosťou a konceptuálnosťou. Toto nejaké médiá hlavného prúdu nepriznajú, že to boli konceptuálne osobnosti, ktoré nám dnes nesmierne chýbajú. Možno, že aj máme, ale sú tak zahriaknuté obavami z osobného
z osobnej likvidácie, zo spoločenského znemožnenia, pokiaľ by sa prejavili v tej svojej človečenskej, profesionálnej podstate, že mi je ľúto, že sa ako si obávajú prejaviť svoje profesionálne a ľudské kvality, pretože Štúrovci nasadili svoje vlastné životy, tým nemyslím, že okrem teda samozrejme Slovenského povstania a tak ďalej, že by boli nejakí militanti, ale oni videli za rok, videli, čo tento národ potrebuje a hlavne, čo si nesmierne vážim, a Štúra si nedoceníme nikdy, pretože naozaj to bol genius, ktorý vedel, že v tomto stratenom národe, z ktorého chcel urobiť národ, pretože Slováci majú na to, aby boli jedným veľmi cenným a inšpirujúcim spirituálnym národom srdci Európy, nútil tých svojich kolegov tvoriť. A čo z nich zostalo v školských osnovách? No tak zoznam zo pár faktografických dát, otrávení študenti, tak si niečo, cetrano, niečo si pozrieme na ťaháku a choďte s tým 18. storočím už niekde, neotravujte nás to. To bolo veľmi dávno. Ale keby sa zahlbili do ich tvorby, tak by ich zaliala taký pocit hanby a malosti v podstate týchto dnešných kritikov, ktorí sa snažia dehonestovať Štúrovcov a v podstate všetky veľké národotvorné osobnosti, ktoré máme, pretože sami by nedokázali ani mikrometer z toho, čo títo naši národovci dokázali. A dokázali to prečo? No pretože si dokázali odrieknúť, vedeli sa vzoprieť k tvorivosti a jednoducho veľká časť ich života, ktorú dnes ľudstvo venuje v podstate hedonizmu, zábave, vraždeniu voľného času a nie tvorbe, tak oni ju venovali tvorbe pre slovenský národ. Takže... Pekne povedané. Ale aby sme nehovorili len o Štúrovcoch, vy ste hlavne teda hviezdy tohto večera a preto by sa ešte chcel vrátiť k vašej tvorbe, k vašim knihám. Ktorú z vašich kníh si cedíte najviac? Ktorú by ste odporúčili čitateľovi? A prečo? Tak, moji čitatelia aj teda oceňujú, aj spisovatelia oceňujú knihu Medúza na tom poschodí, ale pre mňa samú má väčšiu cenu, teraz táto posledná kniha Čertová svadba, lebo tam som ja v tej prírode a všetko, čo k nej cítim. Ja tú prírodu mám tak veľmi rada, že som vlastne túto svoju lásku odrazila a presne popísala v tej knihe. Inak má vynikajúci aj dizajn, obal, veľmi pekný. Áno, áno. Veľmi veľa. Toto vydavateľstvo je šikovné na dizajn kníh aj na vydávanie. Pani Ivaničková, ktorá vaša kniha, vám je tu všetky skoro, väčšinou sú detské. Trošku v dobrom zlomyselná otázka, pretože to je taká otázka na rodiča, akože ktoré dieťa máte najradšej, na to sa nedá odpovedať. Tak môžete povedať aj tri, kľudne, alebo ešte. Taká, ku ktorej ja mám taký najvrúcnejší vzťah, a ktorej čas možno ešte len dôjde, je knižka, ktorá vyšla v Matici slovenskej, je to knižka rozprávok Kamienka a Vitus. Máme tu. Povrchný čitateľ to nerozkrie, ale tak ako Tatiaka povedala, obrovský rešpekt a úžas prírody bol motiváciou k napísaniu týchto rozprávok, napríklad pri listovaní podrobnej Matice slovenskej. A všetky miestopisné názvy, mená, ktoré sú tam, vychádzajú z nádhernej tvorivosti. Keď si otvoríte mapu, to je taká eruptívna sila prekrásnych pomenovaní, ktoré niekto anonymný, bez nároku na autorské práva a copyrighty venoval našim potokom, vrchom, dolinám. Tak na základe tohoto som sa ponorila do hlbín dávnoveku a začali sme objavovať s protagonistami naše nerastné bohatstvo, ako
aj drahé kamene a potom na základe toho isté také posolstvo rozprávkové, tako, neviem komu, aby som neprisúdila ten výrok, ale myslím, že to bol Einstein, neviem, že ak chcete, aby vaše deti boli múdre, čítajte im rozprávky. A ak chcete, aby boli veľmi múdre, čítajte im ešte viac rozprávky. Jednoducho aj rozprávka musí mať istú vnútornú krásu. Že to nemôže byť len také povrchné, také smiešné opisovanie voľačoho, len aby sme tie deti nejako zabavili. Takže na tej knižke som sa dosť narobila. Som rada, že ju Matica Slovenska vydala. Je to knižka o našej podzemnej, pozemnej kráse a o kráse tých ľudí, ktorí po tej kráse chodia. Výborné. Keď si ešte bude dať kúpiť, tak divákom to videa odporúčame. Tak knižku z Matice Slovenskej. No a pomaličky sa dostávame k záveru nášho večera. A tam som sa spýtať tú najzásadnejšiu otázku, na čom práve teraz pracujete, na čo sa môžu čitatelia tešiť a aké sú vaše dlhodobé plány do budúcnosti. Čo by bol taký moment, ktorý by ste ešte chceli v živote zažiť, taký nejakú metu, taký vyšší cieľ, či už v rámci tvorby alebo v rámci nejakých iných záležitostí životných? Opäť je to trošku nebezpečná otázka, pretože o plánoch do budúcnosti ťažko hovorí, tie plány máme. A klamal by každý autor, ktorý by povedal, že nie, nemáme. Ale tá meta, takéto očakávanie, keď dopíšem to, čo mám rozpísané, nebudem to špecifikovať, je to náročná poézia, ale tá meta v mojom očakávaní by bola vtedy, kedy po prečítaní kvalitného diela, teraz nehovorím o mojom, ľudia aspoň trošku precitli. No, to je veľmi pekne, ja si myslím, že v rámci, a obzvlášť pri poézii, no, to je hlavne z hlavných cieľov, vlastne nejakým spôsobom do človeka, nejakým spôsobom prejaviť, vytvoriť v ňom ten emocionálny stav, ten katarzný moment. A vy, pani Tatierka, aký máte taký najvyšší plán teraz? Na čom pracujete? By som sa veľmi rada ináč pripojila k tomuto výrazu precitnutie. Uh-huh. To je podľa mňa to, čo si želám a čo by som očakávala od najbližšej aj vzdialenejšej budúcnosti. Precitnutie k hodnotám. Ale niekde sme zavadli v nejakom pláte tá spoločnosť, prešľatuje a ako keby nevedela, čo je dobre, čo je ozajstné, čo je pravdivé, čo treba, čo človeku treba, bez čoho človek neprežije. A toto je teraz taká, my žijeme takú významnú dobu, pretože je strašne nebezpečná. A práve mám v hlave takú ďalšiu knihu, ale keďže sa neviem tak rozhliadnúť, neviem si presne definovať tú víziu, že čo by sa malo stať, tak nejak som sa zatiaľ ešte neposunula, ale verím, že tá inšpirácia príde. Ja to vnímam, ak sa môžem k tomuto ešte vyjadriť. Predstavme si situáciu, že by na malom Slovensku ľudia prestali pozerať televíziu, prestali počúvať rádio, odložili mobily a zostali sami so sebou. Pre mnohých ľudí je to príšerná, katastrofická predstava, pretože zrazu by odhalili svoju vlastnú prázdnotu. Bohužiaľ pre mladých. Tomu povedal Vlado Mináš nádherný výrok. Televízia prišla pre slovenský národ, prišla skôr, než sa naučili čítať. Takže to úplne sedí v tomto. A na druhej strane, Tatianka, to, čo hovoríš, ja to vnímam veľmi zreteľne, ale uvedomme si, voči čomu sa vedie nielen na Slovensku, taký veľmi silný, intenzívny, mediálne a finančne živený atak proti všetkému, čo ľudí spája. Spája národ,
spája rodina, spája viera. A sme doma. Likviduje sa všetko, čo ľudí spája. Lenže človek, ktorý, ako Francúzi hovoria, sír, ktorý vidí to, s nami manipuluje, tak sa manipulovať nedá. A precitnutie nastane až vtedy, keď si ľudia uvedomia, akí sú nesmierne manipulovaní a kedy ich to začne uvedomiť. Ja ešte niekedy uvažujem o tom a veľmi rada by som sa s nejakým odborníkom, ak je taký, o tom pozohovárala, že či je táto digitalizácia dobrá alebo zlá. Či nás niekam vedie k niečomu významnému, alebo či nás potláča to ľudské, to živočíšne, alebo aj to je veľmi dôležité. Lebo začíname byť nejaké bioroboty. Nevieme si predstaviť, ako by sme fungovali bez mobilu. Už aj ja som prepadla týmto digitálnym technológiám, som to vždy dlho som to odmietala, ani nie preto, že je to povedzme zložité, to nie. Ale pretože, že to tak ovplyvňuje moju dušu a že kde tá moja duša sa v tom topí a kde som tu ja. A predsa musím mať naozaj ten mobilček pri sebe, aby som sa cítila kompletne. Na túto otázku si neviem odpovedať, na toto ešte samozrejme ja nie som disponovaná, pretože som tá staršia generácia. Ale možno, že nejaký psycholog alebo psychiatrov alebo s matematikou by na to vedeli odpovedať, lebo ja sa trošku bojím toho biorobotizmu. Ja by som k tomu dodal, že netreba to hľadať zase na negatívne, alebo možno, že ďaká tej technológii a tento rozhovor bude zaznamenaný a dostanú sa k nemu aj ľudia, ktorí sú tu neviem, či to dobré, alebo... A to aj svoje výhody. Mám to aj svoje výhody, áno, určite. A je to, najmä pre... Dostanete sa do celého sveta behom pár minút. Všetko, čo je práve na pulze dňa, si môžete nájsť. Trošku polemizujem, Tatianka, pretože 98% všetkého, čo nájdeš, je balast. To nie sú informácie. A práve toto je cieľ. Ja to vnímam ako takú veľmi sofistikovanú formu manipulácie. Zavaliť ľudskú myseľ zbytočným balastom, aby ľudia nepremýšľali. Aby sa ťažko hľadali tých 2%. Ja by som sa na toto napríklad veľmi rada raz opýtala nášho kolegu spisovateľa a matematika, pána Mikloška. Niekedy by sme mohli s ním urobiť taký rozhovor, že čo si on o tom myslí ako matematik, pretože vlastne matematika zrodila tieto digitálne technológie, matematika je pramatka všetkého. A že čo si teda myslí, že či je to dobré alebo zlé, určite v tom je aj kus dobrá, ale ja mám pred tým rešpekt. Dámy, ja vám srdečne ďakujem, že ste prišli na túto diskusiu, veľmi si to vážim. A verím, že sa znova takto niekedy stretneme a opätovne budeme diskutovať. Možno aj pri väčšom množstve divákov, ale vzhľadom na to, že to máme tými technológiami zaznamenané, tak veľmi pekne ďakujem a budeme to mať pre budúcnosť aj spolku spisovateľov, aj Matice Slovenskej. Tak ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. Takéhoto múdreho, vzdelaného aj presenného. A iniciatívneho. Vnímavého človeka. Ja som rád, že som sa mohol baviť s takými vydnavnými, vzdelanými ženami. Počujete, vy máte rande, že dvaja, Áno, teraz sa už osvedujeme. Oni sa sami pochváli.